Hello, dobrý deň, alebo krásne nedeľné dopoludnie. Hneď takto z úvodu si dáme jednu prvú, aby sa nepovedalo, že teda ako málo toho vydávam, málo videí robím a takéto srandy, aby hneď bolo ako jasné, že ja som si to včera už chcel robiť to video, ale vážne, ja som na to ráno myslel, ešte hovorím Slashovi na TS-ku, hovorím, také fajné videjko tu mám, kámo, ešte toto dneska spravím a potom pôjdem na také tie ranné rituály od ráneho cvičenia až po ostatné veci a normálne, neviem, kde som sa včera zabudol pričom, ale normálne som na to zabudol tu robiť video, takže dneska dostanete ešte okrem tohto ešte jednu navyše, aby to teda bolo jasné a ja len teda ako pre info. Sú to rankedy, pozeráme sa na Uja Yamashira v Smalande. Ako tá bitka dopadne, samozrejme neočakávane, takže to si kukneme. Ja vám to len takto zväčším, aby to bolo lepšie viditeľné, čo sa deje na tej mape. Zetko a Shima idú spolu do Ačka. On bere sám Bčko, za ním ide Venecia s Vermontom, Schlieffen stále vyzerá byť AFK. Uvidíme. LRPFK je niečo pred nami, je úplne evidentné, keď to kepuje, dobre. NMAci tam už majú gearinga zbačeného, teda naši teda takto. NMAcký gearing už je tam odhalený. Za ním uteká Inan, no. Tak to ma celkom zaujímať, že tam henty chlapci vymysleli, lebo Z52 so Shimou na jedného gearinga to by mohlo fungovať normálne. A hlavne pokiaľ gearing sa dostal naspod od Shimy a Z-ko dokázalo dojsť od toho pol kilometra bližšie, aby ho ešte držalo chvíľku pod hydrom, takže to by mohlo byť akože hodne dobrá kombinácia na zabíjanie. Každopádne uvidíme, čo s tým oni vymyslia, ten Gring tam dostával trošku. A vidím, že Z-ko ostáva na mieste, je tam iná, a Gring odchádza preč. Shima je na polke, no hej no. A Schlieffen sa pohol aj s Vermontom, pozor. Schlieffen smeruje tam, kde je náš Vermont. No jo, tie rankedy, to je krása, ty vole. To niekedy je proste radosť najväčšia, úplne. To hneď z úvodu zo štartu, keď vidíš, že proste bitevka, ktorá je 2 minúty AFK a rozbehne sa zrovna na tú stranu, kde evidentne vidíš, že na druhej strane sú dve DDčka bez podpory, aj tak sa rozbehne naľavo, to je paráda. Alebo napravo z nášho pohľadu, keď sa kúkate na minima pole. On keď štartoval, tak to mal smerom doľava. My to tým pádom hľadáme koho, oni majú ešte Halanda a Shimu. Inan nakoniec zabil Z52, no tak to je fajn, a máme tu Shimu, dobre. Tak prvý pán na holenie. Dobre, toto by malo byť akože pre nás. My sme gambled aj s healom, Shima síce má pekne silné alfo na tých delách, ale veľmi jej to nepomôže. Zasmúčený. Popri Smalandovi, jojoj, no. No jo. Torpedoes to starboard. Torpedoes direct front. No ty vole. Tak to bol kill. Dobre. Tak tento torpedo doč... pane. Dobre ty. Tak Shima je dead. Podľa predpokladu. Naše Z-ko zomrlo, tako zasa neuveriteľne, keďže Inan mal len hobbyné. Pozor. Venecia ani ku nám nedošla a Schlieffen sa otáča na druhú stranu, takže to je fajn. To je fajn. RPF-ko, my budeme mať asi na toho Preussena, predpokladám, jasné. Pretože Haaland bol spotnutý v strede mapy. Takže toto zase trochu zrýchlime, nech sa dostaneme do toho stredu mapy. Podľa toho, čo som videl, kde bol Haaland. Podľa tej minimapky spotnutý. Shima dead, výborne. No druhá strana dopadla úplne tak, ako dopadu nemala, kámo. Tam bola akože Shima z 52, aby nevedeli jedného gearinga do dole a ešte sa nechali vlastne rozbiť. Pričom ani gearing nemá hydro, ani iná nemá hydro. Načo tá Z52 zomrela, kokos. Je akože hneď prvá z úvodu zo štartu. Zaujímalo celkom. Kde to teda ako bolo? My ideme zobrať C-čkový cap. Čože fajn. Schlieffen teraz už úplne popravu uteká smerom na nás. Máme 12 torpeda, takže
ako torpiť Preussna, ktorý odchádza týmto smerom, to nemá zmysel. My potrebujeme nájsť Giringa, toto spomalíme zase, potrebujeme nájsť Giringa alebo Haalanda v tomto prípade. A úplne ideálne by bolo, keby konečne došla aj tá Venecia ku nám, pretože ako v prípade Giringa verím tomu, že ten bol nejaký došľahaný, že Giringa teda ustrelame asi úplne v pohode, kdežto Haaland bol fullový, takže tam by to nemuselo byť úplne easy a hlavne pokiaľ Haaland bude mať podporu vlastného týmu, tak to bude problém. No, RPF pred nás. Takže sme kúkali týmto smerom. Tiri, tiri, no ideme. Ideme na to. Venecia. Venecia nesina, ale otáča sa chaláne. Jako Venecka je fakt, to je najlepšia proti dedečková loď, aká je v tej hre. No, je tam Haaland, poď sa Giring. Ty vole Giring, čo tam mal ten Giring hapeček? Lol, oni ho ešte vytorpili toho šlifna. Pane Bože. No je toto normál? No, Haaland. Je by jedna doletela sapová od Venecie konečne? Dobre, aspoň trošku. Konečne. Konečne, tak toto má vyzerať výborne. No podľa toho, čo tam všetko ide z toho, tak tam je Inan. Je druhé dedlo dole. Vieme o tom, že je dole, vieme o tom, že je tam aj Giring. Ten je hodne, hodne low. Hodne, hodne low. Dobre. Nejdeme k ním na radar. Náš Vermont s Veneciou zase sa otočili smerom hore. Vermont tam by som pochopil, ale prečo tá Venecka nešla zase za nami? Jaj, škoda. No škoda, škoda. Pretože osobne by bolo fakt dobré, keď proste hráte tú Veneciu. Je dobre ísť za dedečkom, to dedečko vám to spotne. Vy mu robíte najväčšiu podporu, aká v tej hre vlastne je. Ako náhle napalíte úplne správne a nemáte dedečko, tak ho na ranu mu dokážete zobrať fakt 15-20 tisíc. To sú proste mordy také, ktoré nerozdýcha žiadne dedlo v hre. Jako, trebalo by proste fakt akože sledovať. Škoda tej Venecie, no veľmi zlý pohyb na mape. Ako keby išiel od spodu smerom na to Bčko, tak je to stokrát lepšie, lebo tým pádom aj on s tým Smilandom mohol kľudne dojsť k tomu smoku, kľudne mohol použiť radar, mohol ísť bez hamby na to Giringa. Dobre, my teda vieme teda, že iné napravo Giring je pred nami, to je dobré. Však nám v podstate stačí, my sa spotneme tak nejak zároveň, lebo respektíve my budeme svietiť a tým pádom zapneme radar, takže Giring je dead. Tu by som neriešil Giringa, v tejto chvíli fakt Giring stačí, aby sme sa rozsvietili, aby sme vedeli, že dosahu radaru. Alebo možno na blend radar pustiť, každopádne ako... Iná je škoda, no, že tam nemá nikoho, kto by ho tam proste šlahol. Ako Venecka by tomu Inanovi naložila pekne, no. RPF-ko prehodí na druhú stranu, takže Giring utekol úplne do prdele. Podľa toho RPF-ka, jak sa preonačilo. To není úplne najlepšie. Inan si pláva solo. Škoda. Venecia. Yamashiro sa pozeral smerom sem, no tak on chce akože Giringa. A chce to prekepovať, tomu ja rozumiem, ale... Vermont sa rúti na Preussna s Yamatom. My sa stále pozeráme, že niekde uvidíme Giringa. Kámo, neviem, či ho uvidíme, keď RPF-ko máš za seba. Podľa mňa Giring je akože hodne vzadu, aby neskapal. Lol, Venecia už nemá HPčka. Joj, no tak a to čo? Čo ten tam robil? Tak nič už no. Venecia nič teda. Je celkom radosť. Vermont neramol toho Preussna. My máme tretí kepiček pre istotu. Pekne. Snažíme sa trošku pozapalovať Yamatko. Ja
You are the last one standing. Fajn. Takže vlastne od Polkyry sme 1v4. Jediné dva killy v týme sme vyprodukovali my sami. Na tie dve dedečka. S tým hlavnom trochu tá Venecia pomohla. Ja si myslím, že ako Benemáci mali dobrý movement. My ani ne. My strelame na max range, takže vlastne sme boli chvíľku nestopnutí, teraz svietime. Jama to sa nemá veľmi kam vytáčať. Máme dva kepy, Enemáci majú jeden, ale potrebujeme, na to, aby tá hra bola predložená, potrebujeme zabiť Yamato. To Yamato má... Kam má Yamato veže? Páne Bože, čo to je za halus? Jako ono to Yamato vníma, že... Čo? A, už točí, dobre. Normálne som ostal v pomýkove, že kam to Yamato vlastne strieľa. Dva ohne po uhasenie prvého, dobre. No. To nás netrafilo, fajn. Yamato je opätovne uhasené. A mám taký den, že Yamatko si ale krásne príde do tých torpe tentokrát. No, máme tam ďalší ohník, takže to boli uhasené 2, to je jeden perma. Ešte by to chcelo dopredu a nejaký flooding a je to vybavené, poď. Jeden flooding, ježiš, double flooding, výborné, Yamato je dead, super. To je Yamato akože po uhasení double flooding s ohňom, tak ten mŕtvy. Nemal toľko ani HPček, aby to prežil, takže to je dobré. Yamato nám tam cvakne, ten zomre. Tak, dobre, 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 dobre. No, máme šancu, že zabijeme Giringa. To by nám hneď zasa hodilo body ku nám. Hneď by to bolo akože bodíky pre nás. A podľa starého známeho hesla bodíky zbierate. No tomu verkámo, storen kedy, bodíky sa zbierajú. No to je ten problém, ne ten Giring. Prosím ťa nevidí ako Inan, Inan ťa nevytorpí. To je síce pravda, ale... Ale tými delami ti spraví Čoromoro. A ty nechceš Čoromoro od Inana. Ty chceš niekde nájsť Giringa a zabiť ho, lebo to vieš, že budeš mať body do plusu. RPF-ko sa prehodilo smerom pred nás, pred nami je Giring tým pádom. Dobre, všimol si to, výborne. A myslím, že mohol dať rovno radar, pretože Inan je pod 7,5 km a keďže je RPF-ko mimo nás, takže rovno radar a vidíš Giringa. Šup. To je ono. Ani ho nemusel dávať. Dobre, to je ten Giring, veľké šťastie, super. Tak máme veľkú ráži, to je dobré. Teraz čo s tým Inanom? Aspoň nejaké torpedko keby chytil. Podí na jedno. Výborne, aspoň za 9. Aj s flooding-om, výborne. Ono to pomôže, veľmi to pomôže, pretože tým pádom Inan je upravený. Torpeda z Giringa, no. Na Inana máme zapnutý sektor, takže Inan nám zahorel, dobre. Kámo, a teraz ten súboj. Nám ide posledný heal. No ty vole. Jako smala má na to, ako ustela to, hlavne keď to horí, je to dobré. Poď, ty kokos. Pozri ho, diabla. Je tam. Ha, dobré, ne? Hoši a holky. Aby sme sa rozumeli, aby nám nebolo špatne na ráno. Nelenže Kraken, ale hlavne osamelý bojovník. To je tak, keď máš proste tým, ktorý v podstate není. Není úplne ústretový, tak si normálne šupneš nelen Krakena, ale aj osamelého bojovníka. Samozrejme, jediný v týme mal killy. Jediné, koho nezabil, bol Projsen. Ale na konci to už nebolo ani potrebné, takže... Není o čom. No, chlapci krásne pohrali, úplne. Musím povedať, že týmeček jak víno. Jako wow, osamelý bojovníček, kompletne vyhráte Renkedy. Môže byť. Ešte nejaké tie peňažky navyše. Fajne, Shima ustrelaná, celá Gring len doklepnutý, ale však... Ono sa to zrátalo na konci úplne perfektne, kámo. Hneď takto z rána si myslím, že Renkedový Kraken a hlavne osamelý bojovník, totálne otočená hra z 1v4, aj takto vyhral. Pane Yamashiro, ty to hrať vieš veľmi pekne, veľmi krásne. Veľký klobučík, pane. Od teba to video fakt stále za to. Takže ďakujem moc pekne za poslanie. Dúfam, že ste všetci užili, pretože hneď takto z úvodu, zo štartu si myslím, že je to úplná topka. Takže díky moc a počujeme sa v ďalšom videjku. Pap.